opäť stretávame, vidím tu skutočne známe tváre, ešte si ich aj pamätám, takže je to veľmi dobré. A stále je to asi lepšie, že môžem povedať, že sa vidíme, lebo keby niektorí z vás videli len mňa, tak by to bolo asi už horšie. Takže som rád, že po roku je tu opäť priestor na diskusiu, na to, že budeme sa môcť rozprávať, že budeme možno hľadať nejaké nápady, myšlienky, vymieňať si skúsenosti, názory, inšpirácie, poznatky. To je presne dnešný deň, pre ktorý sme sa tu stretli a ja som rád, že opäť tá účasť potvrdzuje záujem diskutovať o týchto veľmi podstatných témach. A ten deň bude skutočne veľmi plný informácií, plný tých poznatkov. Čakajú nás 3 diskusné panely na tie rôzne témy. Máme tu veľmi zaujímavých hostí a speakerov, ktorí budú dnes hovoriť, a dokonca teda aj s tou medzinárodnou účasťou, pretože je podstatné sa združovať, tvoriť jednotu, a ako sa hovorí, v jednote je sila. Takže ešte raz vítajte v Bratislave na 2. ročníku Medzinárodnej konferencie pohrebných služieb. Aj keď priznám sa, že po roku ten rok asi veľmi rýchlo prešiel pre všetkých nás a za ten rok možno aj vy máte kopec ďalších skúseností, o ktorých chcete rozprávať, a asi aj preto ste sem teda dnes prišli. Ja by som úplne na úvod, teda, ak dovolíte, privítal aj tých, ktorí môžu za to, že sa dnes stretávame tu. Ako prvý to bude pán Ladislav Striž, ktorý je predseda Slovenskej asociácie pohrebných a kremačných služieb na Slovensku. Predseda tejto asociácie Michal Katajniak, pekný deň. A ďalší podpredseda je Vladimír Eker, pekný deň. Máte toľko podpredsedov ako štátnych tajomníkov skoro na Slovensku, že keby ste ešte náhodou potrebovali nejakých, tak vieme dodať. Hej. No, páni, tak by ste mohli na úvod aj niečo povedať, keď tu máme toľko hostí, toľko významných hostí, aby možno zazneli tie úvodné slova priamo od vás. Pán Striž, páči sa mikrofón a možno na úvod, nakrátko, a potom samozrejme budeme pokračovať v tom programe a povieme si ešte, čo nás v rámci toho prvého diskusného panela čaká. Ďakujem pekne za slovo. Páni a dámy, kolegovia, ja vás srdečne vítam na tejto konferencii. Naozaj som rád, že sme sa znova zišli na túto tému, lebo táto téma je taká, ktorá moc nerezonuje v rámci našich ani tak moc médií, ale rezonuje vždy aspoň raz, dvakrát za života, to znamená, že máme s tým konkrétne skúsenosti, čo sa týka pohrebu. Máme tu dostovo v rámci medzinárodnej spolupráci, budeme teraz riešiť niektoré veci, máme tu veci, ktoré musíme riešiť v rámci elektronizácie, v rámci Slovenska, čo sa týka listov o prehliadke mŕtvom, preberieme si to a všetky tieto ostatné veci potom budeme dopodrobná riešiť. Budeme podpisovať nejaké deklarácie v rámci medzinárodnej spolupráce medzi uvedenými štátmi, a to z toho titulu, aby sme lepšie vedeli komunikovať v rámci prihraničných transportov, alebo respektíve lepšie vedeli komunikovať s politickými vládami. Bude to prvý krok, kde teda založíme toto nejaké združenie medzinárodné, a ostatné veci potom sa budú pokračovať v ďalších týchto činnostiach. Tak zatiaľ toľko o tom, ako na začiatok odovzdám slovo. Poprosíme Miško Katajniak. Dobrý deň, tak by som vás chcel všetkých privítať teda na našom 2. ročníku konferencie. Samozrejme vzácnych hostí, sponzorov a všetkých, ktorí teda nám pomáhali zorganizovať túto akciu, a teda dúfam, že budete spokojní. Účasť vidím, že je zaujímavá, takže cíťte sa príjemne a snáď si odnesiete poznatky, ktoré teda očakávate. Ďakujem pekne, pán Eker. Dobrý deň prajem, ja vás takisto všetkých tady vítam. Som rád, že sme sa zase zišli, aj známe tváre, vidím, že sú tu aj neznáme tváre. O čo je to lepšie, a verím, že naša diskusia bude o to plodnejšia. Ďakujeme pekne. Predtým teda, ak budeme diskutovať, tak ja by som ešte privítal vzácnych hostí, ktorých tu máme teda na tej medzinárodnej úrovni, asi budem pomáhať ťahákom. Z Maďarska žiaľ nám na poslednú chvíľu odriekli účasť, čiže mali tu byť taktiež aj zástupcovia Národnej pohrebnej asociácie Maďarskej republiky. Tí sa však ospravedlnili. Koho tu však máme? Máme tu našich veľmi dobrých priateľov z Českej republiky, pani Renátu Březinovú Benešovú, ktorá je predsedkyňa Združení pohrebníctví Českej republiky. Pekný deň. Taktiež tu máme zastúpenie aj z Rumúnska, konkrétne pán Vlad Andrej Kristea a Katalín Dodu. Pekný deň, vítajte u nás.
prezident Županskej asociácie pohrebných služieb teda. Sme radi, že ste prišli. A neviem, či je tu aj Marek Cikevič, príde z Polska, zástupca, to je predchádzajúci prezident organizácie FIA Difta, určite ho poznáte. No a ja si myslím, že sme spomenuli ten základ, ktorý sme mali, môžeme ísť, predpokladám, že diskutovať a otvárame teda ten prvý diskusný panel, o ktorom asi už pán Striž aj trošku naznačil, budeme hovoriť. Je to nielen elektronizácia dokumentov o prehľadke mŕtvych, ale taktiež aj bezpečný prenos citlivých údajov medzi lekármi a tak ďalej. Ja pri tejto príležitosti vítam po mojej pravici pána doktora Richarda Hokšu, ktorý je z Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Pekný deň, vítajte u nás. Pán doktor, mikrofón je kľudne váš, možno ten úvod, pán Striž, keď chcete nejako začať do tejto témy, môžeme a potom pán doktor teda bude ďalej diskutovať. Mám pripravenú aj prezentáciu, tak následne teda toto vám odovzdám, posunieme ďalej a budeme môcť pokračovať. Takže pán Striž, keď teda máte záujem, necháme to trošku teraz na úvod tak otvorené, môžete teda začať. Tak pán doktor, nech sa páči teda.